Je pondelok 8. apríla. Vitajte pri sledovaní televíznych správ. Najprv agentúrne správy. Prezident Alexander Vučić je na dvojdňovej návšteve v Paríži. Na pláne má stretnutie s francúzskym prezidentom Emmanuelom Macronom, s ktorým má hovoriť o strategických smeroch na zlepšenie spolupráce s Francúzskom. Ďalej má hovoriť o Kosove, členstve v Európskej únii, aj o jadrovej energetike. S francúzskymi partnermi má Srbsko spolupracovať aj napríklad pri realizácii projektov na prečisťovanie vôd v našej krajine. Ďalšia spolupráca sa plánuje v oblasti údržby metra, keď bude v Belehrade postavené, pričom prvá linka metra by mala premávať v roku 2028. Dnes už v Paríži bolo podpísané memorandum o porozumení medzi vládou Srbska a francúzskym elektrohospodárstvom o nadviazaní dlhoročného dialógu v oblasti energetickej tranzície a nízkouhlíkových technológií. Memorandum podpísali minister financií Sini Chamali a riaditeľ elektrohospodárstva Francúzska Luc Rémont. Predsedníčka parlamentu Anna Brnabičová sa dnes stretla so špeciálnym vyslancom Spojeného kráľovstva pre Západný Balkán so Stuartom Pitchom, kde odznelo, že pokiaľ ide o prácu na normalizácii vzťahov s Prištinou, Belehrad sa zaväzuje k mierovému riešeniu všetkých otvorených otázok. Brnabičová vyjadrila pripravenosť na konštruktívny dialog. Tiež oboznámila Pitcha o stretnutí, ktoré sa konalo minulý týždeň, kde sa hovorilo o implementácii odporúčaní Organizácie pre európsku bezpečnosť a spoluprácu. Oboznámila ho aj so zámerom pokračovať v dialogu s opozíciou a počas svojho mandátu chce pokračovať v spolupráci so Spojeným kráľovstvom, najmä v oblasti ekonómie, energetiky, vedy a technológií. Pitch potvrdil podporu dialógu medzi Belehradom a Prištinou a podčiarkol dôležitosť pokračovania v snahe o normalizáciu dialógu s cieľom dosiahnuť dohodu a mier, čo je dôležité nielen pre obidve zúčastnené krajiny, ale aj pre celý región. Polícia aj naďalej pátra po tele dvojročnej Danky Iličovej. Prehľadali aj Lazarovú jaskyňu, ktorá sa nachádza pri dedine Zlot, odkiaľ pochádza jeden z páchateľov. Prehľadali aj Lazarov kaňon a celé okolie pozdĺž rieky Zlot. Dvojica obvinených z vraždy dvojročného dieťaťa je za mrežami zatiaľ na 30 dní. Polícia sa domnieva, že brat a otec jedného z podozrivých pomohli ukryť telo na neznáme miesto. Otec je tiež dočasne za mrežami a 40-ročný brat podozrivého vraha zomrel náhle na policajnej stanici v Bore. Napriek tomu, že mu bola okamžite poskytnutá prvá pomoc, zomrel pravdepodobne na infarkt. Primátor mesta Bor Alexander Milekič vyhlásil, že riaditeľ tamojšieho podniku Vodovod, v ktorom pracovali obaja obvinení z vraždy, z morálnych dôvodov podal demisiu a ďalej povedal, že o niekoľko dní bude vyhlásený trojdňový smútok na území mesta Bor. Na Slovensku sa v sobotu konalo druhé kolo voľby prezidenta Slovenskej republiky. Tesným rozdielom sa novým prezidentom stal Peter Pellegrini, ktorý získal 53,12% hlasov voličov. Jeho súper Ivan Korčok získal 46,87% hlasov a k volebným urnám vyšlo spolu 61,14% právoplatných voličov, čo je druhá najvyššia účasť v histórii prezidentských voľb na Slovensku. Prejdeme na lokálne správy. Predstavitelia rómskej národnosti v Srbsku zaznamenali dnes Medzinárodný deň Rómov. Obec Stará Pazova vedie jednu z najúspešnejších inkluzívnych politík, čo sa týka tejto etnickej komunity. Už 10 rokov sa v našej obci oceňujú rómski žiaci v základných aj stredných školách. Obec zabezpečuje školské pomôcky pre rómskych žiakov základných škôl, mesačné bezplatné cestovné známky pre žiakov stredných škôl, realizujú sa prezentácie na zápis na stredné školy
Poskytuje sa podpora pri výbere požadovanej školy a podpora pri uchádzaní sa o štipendium. Výsledkom je úspech, až 90% žiakov rómskej národnosti ukončí základnú aj strednú školu. Lokálna samospráva s početnými inštitúciami realizujú aj rôzne projekty podpory dospelým v rómskej populácii, ktoré sa týkajú napríklad bývania, stravy, odievania, zdravotnej a sociálnej ochrany, vzdelávania aj zamestnávania. Pod heslom Moje zdravie, moje právo sme si včera pripomenuli Svetový deň zdravia. Svetová zdravotnícka organizácia apeluje na občanov, aby si pestovali zdravý životný štýl a štátom odporúča, aby sa sústredili na možnosti zvýšenia dane za všetky výrobky, ktoré negatívne vplývajú na zdravie ľudí, ako sú tabak, alkohol, cukor či fosilné palivá. V našej krajine je štatistika týkajúca sa zdravia občanov dosť znepokojujúca. Okolo 50 000 ľudí ročne umrie na následky srdcovo-cievnych ochorení a každých 20 minút niekto utrpí mozgovú porážku. Okolo 50 000 ľudí bojuje s onkologickým ochorením a čoraz rozšírenejšia je aj cukrovka. Tohtoročná téma Moje zdravie, moje právo je zvolená tak, aby presadzovala právo všetkých ľudí na prístup k zdravotníckym službám, k vzdelaniu, informáciám a tiež k pitnej vode, čistému vzduchu, dobrej výžive, kvalitnému bývaniu a dôstojným podmienkam pre život. Dom zdravia v Starej Pazove sa rôznymi spôsobmi stará o zdravie svojich občanov a jedným zo spôsobov je aj organizovanie pravidelných bezplatných preventívnych prehliadok. Bolo tomu tak aj včera práve na Svetový deň zdravia. Občania si mohli zdarma nechať urobiť všeobecnú prehliadku EKG, meranie tlaku, cukru, trigliceridov aj cholesterolu. Ďalším spôsobom podpory je seriál Kalendár zdravia, ktorý Dom zdravia organizuje z RTV Stará Pazova a prostredníctvom rozhovorov v médiách. Občania majú možnosť bližšie spoznať pracovníkov Domu zdravia a dozvedieť sa podrobnosti o mnohých témach, ktoré sa týkajú zdravia. Jedna servisná informácia, ako zverejnili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra 9. apríla bude odstávka elektrického prúdu vo Vojke v čase od 9. do 12. hodiny a týka sa to ulice Nikole Filipina od čísla 14 a 15 do konca ulice. Technická škola v Starej Pazove bola po prvýkrát hostiteľkou 30. ročníka oblastnej súťaže zo strojníctva a obrábania kovov. Súťaž sa konala v moderne vybavených dielňach v technickej škole. Okrem staropazovských žiakov sa tu zúčastnili aj žiaci zo škôl z Pančeva, Sriemskej Mitrovice, Belej cirkvi, Nového sadu, Titelu, Žabľa, Báčkej Palanky a Indie, spolu 28 žiakov. Súťaž bola určená pre odbory zámočník a mechanik motorových vozidiel a prebiehala aj v teoretickej, aj v praktickej časti. Prítomných v úvode privítala riaditeľka technickej školy Zorica Kešeľová. Zo staropazovčanov sa tu zúčastnili Alek Nasárik, Miloš Vukyť, Petar Stankovič a Srďan Bodyrogič. Aj keď sa staropazovčanom nepodarilo umiestniť sa na popredných troch miestach, dôležité boli aj nové skúsenosti a nové kamarátstva. Po súťaži prítomní odišli na prezentáciu do spoločnosti Volvo a tiež navštívili inovačné startup stredisko v Starej Pazove. Spoločný koncert Mládežníckeho kultúrno-umeleckého spolku Svätý Sáva z Novej Pazovy a kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič zo Starej Pazovy, ktorý sa niesol pod názvom V kole s priateľmi, doniesol cez víkend na scénu spleť tancov, piesní a dobrú energiu. Ako sa shodli členovia oboch spolkov, takéto spoločné akcie by bolo vhodné organizovať častejšie, aby sa folkloristi navzájom lepšie spoznali. Všetci moji a vaši, to je názov umeleckej výstavy žiakov Milodarky Brateličovej, ktorá bola v sobotu otvorená v Novopazovskej galérii Domu kultúry. Milodarka je výtvarný pedagóg, v Novej Pazove pôsobí vyše 20 rokov v rámci výtvarného krúžku pri kultúrno-umeleckom spolku Mladosť. Výstavu otvorila umelkyňa Andela Dermanovičová, ktorá v minulosti tiež navštevovala tento krúžok.
Zoskupilo sa tu 35 umelcov a publiku predstavujú 91 svojich prác. Ako na vernisáži povedala profesorka Braletičová, vystriedalo sa tu už okolo 900 talentovaných detí. Výstava bude otvorená do 24. apríla a potom bude následovať Veľkonočná výstava. V Starých Bánovciach sa včera poprvýkrát konala špecializovaná výstava psov nemeckých ovčiakov. Vystavovatelia prišli nielen z rôznych kútov Srbska, ale aj z Macedónska, Bosny a Hercegoviny, Chorvátska, Egypta a medzi návštevníkmi boli aj Američania. Podujatie sa konalo v priestoroch FK Dunaj. Na výstave účinkovalo 120 psov a okrem delegátov z kinologických klubov bolo tu aj veľa návštevníkov, milovníkov, štvornohých miláčikov. Porota vyberala v každej kategórii po troch najkrajších psov. Celé podujatie sa konalo s podporou obce Stará Pazova, turistickej organizácie Stará Pazova a verejných podnikov. Organizátorom bol kinologický spolok SREM Istok Nové Bánovce. Dnes sa začala zbierka šatstva, obuvy a ďalších vecí do domácnosti na už tradičný jarný second-hand bazár, ktorý od roku 2007 pravidelne organizujú členky oltárneho krúžku žien Tabita. Second-hand bazár sa bude konať na budúci týždeň od 15. do 19. apríla, no už teraz prebieha zbierka, do ktorej sa môžete zapojiť aj vy. Zbierame tovar od našich spoluobčanov. Tovar sa zbiera v tento týždeň v úradujúcich hodinách pokladníka, teda pondelok a štvrtok od 9. do 14. hodiny. Zabalený do krabici, do vreca, alebo nejak upravený, proste, aby nebol špinavý. A nemusí byť všetko precízne vyžehlené, ale aby to bolo preci priateľné, také, aké by ste si aj sami kúpili. Včera sa v Starej Pazove organizoval tretí challenge v brazílskej jiu-jitsu. Ide o otvorené majstrovstvá pre všetky štáty a národy, pre všetky typy opaskov, pre všetky kategórie súťažiacich a konalo sa to v športovej hale Park v Starej Pazove, kde bolo okolo 600 športovcov. Toto medzinárodné súťaženie zorganizoval klub Lek Locker z Novej Pazovy na čele s hlavným trénerom Miomirom Čučuzom. Podporu poskytla obec Stará Pazova. V Indii sa včera konali majstrovstvá vojvodiny v karate pre mladší vzrast pre tzv. Poletárcov, pionierov a nádeje. Karatisti z karate klubu Mladosť Nová Pazova získali spolu až 20 medailí, a to kovy všetkých druhov od zlata po bronz. Majstrovstvá vojvodiny a majstrovstvá Srbska sú kľúčovými súťažami na výber detskej reprezentácie Srbska na blížiace sa balkánske majstrovstvá, ktoré sa budú konať v Turecku. Víkend a futbal. V 21. kole srbskej ligy skupina Vojvodina Jednota v Novom Sade odohrala zápas bez gólov s Káblom 0-0. Podunavac v Belegiši prehral s Naftagasom Zelemíra 1-3. Omladinac v Báčkej Palanke prehral s OFK Báčka 0-3. Novobánovčania sú teraz v tabuľke na 8. mieste, Podunavac 9. a Jednota 13. V 21. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky prehral v Bežke s Hajdukom 0-1, Dunaj zo Starých Bánoviec remizoval v Rumenke s Jednotou 1-1 a Jadran v Golubinciach prehral s Hajdukom z Divoša 0-5. Dunaj je v tabuľke 7, Jadran 8, Radničky 11. Ešte Sriemska liga, Sremac z Vojky v Deči remizoval 1-1 a aktuálne mu patrí 11. miesto v tabuľke. Volejbalistky Jednoty zajtra od 19. hodiny v hale Park budú hrať prvý zápas polofinále play-offa Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Hrať budú proti družstvu Červenej hviezdy. Ten tím, ktorý ako prvý dvakrát zvíťazí, prebojuje sa do finále. Staropazovčanky sa budú všemožne snažiť, aby obhájili titul šampióniek Srbska, ktorý získali vlani. Utorok polooblačný, viac oblakov, slnka pomenej, ale bude sucho a príjemne teplo. Teplomer ukáže hodnoty od minimálnej 13 až nad 25. Mierny vietor pocítime z juhovýchodu.
A na záver pohľad do meninového kalendára. Vo Vojvodine sviatok mena oslavuje dnes Dagmar a Albert, zajtra Milena, Miléva. Pondelkové správy končia. Ďakujeme vám za pozornosť a dovidenia zajtra.